Pasívny príjem. Kto by ho nechcel? Ale čo je dnes vlastne skutočné? 100-násobné zhodnotenie. Náhoda? Šťastie? Nezmysel? Alebo realita? V roku 1996 Larry Page a Sergey Brin, vtedy študenti Stanfordskej univerzity v Kalifornii, si kvôli nedostatku financií z kociek Lega postavili šasy pre server svojho školského projektu internetového vyhľadávača. Dnes historicky prvý server Google z roku 1996. Neskôr k ním vstúpil kapitál veľkých investorov a server spoločnosti Google sa do roku 2023 mierne zväčšil. Toto je dnes realita. Spoločnosť Google je v prvej desiatke najhodnotnejších firiem sveta. A rovnako aj fakt, že keby v roku 1996 Larry Page a Sergey Brin vydali firemné peňažné poukážky, napríklad 10 000 kusov, každú na $1 s ponukou, že tieto potom spätne vykúpia za svoje tržby cez burzu. Reakcia typu chlapci, hrajte sa ďalej s Legom a neotravujte, by bola veľmi častá. No všetci tí, čo by reálne dali svoj $1 za každú poukážku, by násobne zbohatli. Rok 1996 sa však už stihnúť nedá a ani Larry a Sergej si nestávajú svoj prvý server z kociek Lega. A tiež nevydávajú žiadne firemné peňažné poukážky. Matematická rovnica 7x100 rovná sa 700 je však platná. A aj 700x100 rovná sa 70 000 a platné zostanú navždy. Dôkazov je veľa. To, čo začína od ceny 1, ako náhle narastie na 100, 100 násobok je reálny. Od ceny 7 do 700 je to stále fajn, no už to trvá 7 krát dlhšie. Ale od ceny 700 čakať na 70 000 sa už nemusí ani podariť. Proste matematika a čas. Najpodstatnejší je však čas začiatku. Je obrovský rozdiel reagovať na informácie na začiatku alebo neskôr. V roku 2016 právnik dr. Ištván Naď oslovil svojho kamaráta Andraša Sabolčiho, v tom čase programátora platobných operácií v Bank of America, s myšlienkou vytvoriť vlastnú blockchainovú sústavu, ktorá bude schopná v reálnom čase verifikovať záznamy, teda operácie s neobmedzenou kapacitou. V roku 2018, po 2 rokoch vývoja, vznikla technológia Blockstock, ktorá predbehla svoju dobu. Potvrdením bolo získanie ocenenia na svetovej kryptovýstave v Singapúre za najinovatívnejší nástroj a zároveň získanie licencií Európskej únie na obchodovanie s drahými kovmi a poskytovanie služby virtuálnej meny. Takto vznikla spoločnosť Blockben, ktorá jediná priniesla legislatívne regulovanú tokenizáciu, a to aj v súlade s novým európskym predpisom MiCA. Cez aplikáciu peňaženka Blockben umožňuje vlastniť a prevádzať digitalizované zlato a financovať nové podnikateľské projekty. A tu sa mení všetko, čo bolo doteraz. Vydaných kryptomien, čiže tokenov, oficiálne digitálnych aktív, sú dnes tisíce. Prenajať si na zahraničnej hostiteľskej blockchainovej platforme vydanie tokenu nie je zložité. Tým však vznikne len bezpečne zašifrovaný zápis o vydaní aktíva, ktoré samo o sebe je neprehľadné. Bez licencií a mimo regulácií. 99% kryptotrhu je len veľmi ťažko zrozumiteľných. V roku 1948 britský fyzik maďarského pôvodu Denis Gabor, pôvodné meno Gábor Déneš, vytvoril v laboratórnych podmienkach prvé holografické zobrazenie. Za svoj objav získal v roku 1971 Nobelovú cenu. V júni 2023 holandská spoločnosť HoloX uviedla na trh 3D hologram Holoverse. Technologický unikát, ktorý na dvojrozmernom nosiči priniesol okrem neskopírovateľnosti jedinečné trojrozmerné zobrazenie obrazu v obraze viditeľné voľným okom. A to aj v pohybe. Technológia, ktorá prináša doslova revolúciu v oblasti uchovania a ochrany originality. V súčasnosti firmy celosvetovo strácajú desiatky percent tržieb a ziskov kvôli falzifikátom a napodobeninám. Môcť toto zmeniť za zlomok ich ceny je projekt v hodnote $1 miliárd. Rovnako neprelomiteľná ochrana dokladov a dokumentov je oblasť, ktorá je v priamom záujme štátov a vlád. Samostatná je oblasť vydávania originálnych zberateľských kariet, ktoré nie je možné napodobniť ani skopírovať.
Prvotné ponukové rokovania spoločnosti HoloX vyvolávajú veľmi vážny záujem o ich 3D hologramy. Naplnenie potrieb trhu si preto vyžaduje výrazné zvýšenie výrobných kapacít. To predstavuje finančný zámer v hodnote približne 100 miliónov eur. 50% z vlastných zdrojov a 50% cez zdroje vonkajšie. Finančný zámer, ktorého naplnením sa stane veľa. Spôsobov financovania investičných zámerov je niekoľko. Banky, ktoré majú tvrdé a komplikované podmienky, kapitálový vstup do firmy, ktorý znamená nové spoluvlastníctvo, dlhopisy, ktoré predpokladajú nemenné predpovedanie budúcnosti. Keby však firma vydala firemné peňažné poukážky, napríklad 10 000 kusov, každú na $1 s ponukou, že tieto potom spätne vykúpi za svoje tržby cez burzu, spoločnosť Blockben túto myšlienku spracovala do unikátnej podoby v 4 krokoch. Krok 1. Vydanie tokenov Holoverse pre mikroinvestorov na vznik investičného kapitálu. Možnosť kúpiť jedine cez peňaženku Blockben za cenu tokenu pri vydaní 7 eur za kus s následným nárastom ceny o 0,11% denne. Krok 2. Spoločnosťou Blockben kontrolované financovanie investičného zámeru spoločnosti HoloX podľa pravidel regulátora. Po naplnení zámeru, čiže spustení novej výroby, uvoľnenie týchto tokenov na burzu. Krok 3. Spracovávanie platieb tokenmi Holoverse za zberateľské karty Holoverse, čo je jediný možný spôsob ich platby. A krok 4. Každomesačný cez burzu realizovaný spätný výkup tokenov Holoverse spoločnosťou HoloX od mikroinvestorov s následným spálením, teda vymazaním týchto tokenov z obehu. Výsledok tohto procesu má niekoľko cieľov. Tokenizáciu podľa licenčných a regulovaných pravidiel, zrozumiteľný a transparentný investičný podnikateľský projekt spoločnosti HoloX s jedinečným produktom a jasnými podmienkami, možnosť pre mikroinvestorov vlastniť aktívum, ktorého množstvo bude vďaka spaľovaniu časom klesať, a teda cena prirodzene a bez špekulácií stúpať. V roku 1962 americký sociológ Roger Everett definoval teóriu šírenia inovácií a pomenoval skupinu inovátori. Približne 2,5% ľudí, ktorí sú schopní prijať inovácie hneď na začiatku. Potom skorí osvojitelia a následne ďalšie 3 skupiny. Súbežne s príjmaním inovácií rastie aj počet používateľov a prirodzene aj hodnota podniku. A tu celá myšlienka končí. Tí, čo reagujú na inovácie na začiatku, môžu na nich násobne zarobiť. Tí, čo sa neskôr stávajú používatelia, za tie isté inovácie už len zväčša draho platia. O uvedených informáciách sa dá veľa polemizovať. Z malých 1000 eur pri 100 násobku vzniká 100 000. Z 10 000 eur je to 1 milión. A to je pasívny príjem. Aj keby nebol hneď 100-násobný. Pointa je kúpiť si dobré aktívum pri dobrej cene, čiže v správnom čase. Ale pretože presvedčiť sa dá len vlastnou skúsenosťou, rozhodnúť sa musí každý sám. Táto možnosť investície je už od 500 eur s potenciálom násobného zhodnotenia. Matematika od 1 jednoducho platí a dáva zmysel nad ňou uvažovať. Treba však myslieť aj na to, že záruky nikde na svete neexistujú. No fakt, že nové myšlienky násobne zarábajú len od začiatku, je matematický princíp a ostane v platnosti tak s nami, ako bez nás. Predstavte si mať vo vlastníctve mince, ktorých počet sa bude časom len zmenšovať. Aká bude pre vás ich hodnota? A aká bude na trhu ich cena? Peňaženka Blockben je dostupná v Google Play a Apple Store.